Osveta pripravila výstavu komiksov a karikatúru Bruna Horeckého. Výstavu slovenského karikatúristu, ilustrátora, pedagóga, šéf-redaktora a zostavovateľa zábavného mesačníka FLAG Bruna Horeckého otvorili v Pohronskom osvetovom stredisku 16. januára. Prvú kreslenú karikatúru mal dnes 56-ročný Bruno Horecký uverejnenú ako 11-ročný v časopise Život. Od svojich 15 rokov sa zúčastňoval na výstavách kresleného humoru a satyry a na mnohých získal aj ocenenia. Prvá výstava, ktorej sa zúčastnil, bola v roku 1982 v Novom meste nad Váhom. Samostatných výstav mal niekoľko desiatok. Najväčšiu v roku 2016 v Turčanskej galérii v Martine na oslave karikatúry. Po nižnej revolúcii po roku 1989 tisíckýho kresieb a komiksových stripov bolo uverejnených v slovenských aj v zahraničných médiách. Bruno Horecký ilustroval a karikoval 22 kníh pre deti a dospelých. V spolupráci s mestom Martin autor zostavuje a ilustruje záchranársky časopis Martinský flag a záchranár, zameraný na prevenciu úrazovosti detí a na dopravnú výchovu. Karikatúristu Bruna Horeckého najviac preslávil jeho prvorodený syn, kreslený komiksový hrdina s veľkým nosom, so siedmimi pehami a siedmimi vlasmi na hlave. 1. apríla 1992 sa narodil v týždenníku nedelná pravda Joško Flak, superžiak. Počas 8 rokov bolo uverejnených jeho 400 krátkych komiksových stripov. Na základe popularity vznikol v decembri 1998 celoslovenský zábavný mesačník pre deti od 0 do 99 rokov Fľak. Odvtedy vychádza Fľak nepretržite. Okrem najpopulárnejšieho celostránkového komiksu Joško Fľak Superžiak obsah tvoria ďalšie oblúbené komiksy. Výstavu komiksov a karikatúr Bruna Horeckého si môžete pozrieť v priestoroch Pohronského osvetového strediska v Žiari nad Hronom do 28. februára.